Dneska si zahráme štvrtvo vypiť out. A zahráme si z nejakého dôvodu s Gromom, pretože som už s ním dlho nehral. A som si teraz všimol, že má vlastne železnú veľkú guľu na chrbáte. Ty kokos, ktorému ide cez Miky. Čo to? To od... Ráne to som nevedel. Teraz som si to ráne všimol. No, samozrejme. Teraz bol Brawl Talk. Môžeme to teda vidieť aj v news. Podľa mňa bol dobrý. Hej, rád mi bol. Čakal som ho väčší, ale nemôžeme očakávať nejaký mega veľký zasa. Lebo však halo, je apríl a je to majový a júnový update, tak... Čo od týchto mesiacoch čakáš veľké? Skoro by som niečo veľké čakal. Niečo cez leto, napríklad v júni, čo bude napríklad Brawl Talk, hej. Ale tak bolo super, ja som s tým spokojný, aj s tými skinmi sú dosť pekné sú. Dosť. A ideme si teda zahrať to. Štvrtú, vypiť out. A zahráme si teda za Groma, ktorého som si pred chvíľou aj vylepšil práve na 7. Na 7. power. Takže ideme na to. Toto nevyzerá dobre. No, uvidíme. Jaké to bude. Tak. Hrám, nie som AFK. Á, dobre. Opa. A tu niekto nie, určite. Tak nie. Kde sú všetci? Haló? A tam bol ten... Skoro som ho zabil. Jo. Dobre, už je niekto zabitý. Ja za Groma neviem hrať, tak to poviem. Nie je to nejaké vtipné, ale... Ja som ho netrafil! To si robí srandu. To, čo som spravil, vy ste to videli, že? Tak ja neviem hrať. Hahaha. No teraz ma zabijú. Ani som ho nezabil. Ja som za Groma tak dlho nehral. Ty kokos, ja už za neviem. No. Dobre. Strašne vynietať Chesterov Autina. No bojím tých... nie. Nechcem ísť na Greja. Nie, pomoc. Ďakujem. A dávajú to tam. Ja hrám asi najhoršie. Ja mám to ľúto, ale proste je to tak. Dobre. Áno. Presne tam som musel, aby ste išli. No. Ďakujem ti, Gas. Pekne. Zapil som ale tú Maxu, nie. Určite. Joj. Sa teleportoval ku mne ten Grey. Som ani nesledoval. Kde sú všetci? Pomoc. A prečo sa idú na mňa? Choďte preč! Bože, tam. Kde si zasa? Čo to sa deje? Ja musím autoaimovať, lebo toto čo je? Poď, 1 kill potrebujeme. Yes, máme to. Je strašne divný zápas. Ale dáme have fun a dáme like Gasovi, pretože veľakrát ma zachránil zasa. A dokonca máme underdog a dokonca som pušol aj 15. tier. Asi teraz aj pôjdem pušovať quest na Wipeout. Wow.